Ráno nahlas. Ranný podcast z pravodajského portálu Aktuality.sk. Áno, tento štát ako taký sa nespráva voči chorým, voči ľuďom so zdravotným znevýhodnením a iným nejako príliš láskavo a dokonca ani sa nespráva tak, ako by sa mal vo vzťahu k tým, ktorí sa o nich starajú, ktorí vlastne preberajú na seba tú úlohu toho štátu veľakrát. Sme podľa teba zlá, neprajná spoločnosť? Nechcela by som paušalizovať, aj keď sa hovorí, že pomaly už človek závidí tomu druhému aj žalúdočný vred, ale ja chcem veriť v dobro. Chcem veriť v to, že akokoľvek ľudia sa prejavujú niekedy neláskavo alebo spôsobom, ktorý môže zraňovať. Takže na konci dňa toho pozitívneho je viac, len je ticho. Poznám ju ako poslankyňu, ktorá sa intenzívne a systematicky venuje problémom ľudí so zdravotným znevýhodnením, mentálnym znevýhodnením, proste tým slabším, chorým. Aktuálne sa ste nedostala do parlamentu, jej demokratická strana, jej demokrati sa do parlamentu ani na tie 3% nedosiahli, ale témy ostávajú. Jana Žitňanská. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Počúvate Ráno nahlas. Pekný deň a pokoj v duši praje Braňo Dobšinský. Počúvate podcast Ráno nahlas. Väčšia, odvážnejšia, dynamickejšia. Taká je nová Kona od Hyundai. Vyberte si zo širokej ponuky ihneď dostupných modelov v predajniach Autopolis v Bratislave. Nová Kona prináša veľkorysý batožinový priestor, benzínový aj hybridný pohon a výrazné svetlá po šírke celej kapoty. Je nabitá špičkovými asistenčnými systémami a smart funkciami, ďaka ktorým bude vaša jazda bezpečná a komfortná. Viac informácií na www.autopolis.sk. Na úvod, tak krátko politicky by som sa vrátil k tým demokratom. Ty nie si v politike nová. Prekvapili ťa tie výsledky? Priznám sa, že trošku ma prekvapili vzhľadom k tomu, že tie posledné týždne a dni boli skôr také, že aj v prieskumoch, aj medzi ľuďmi tá podpora rastla. Ale je možné, že na poslednú chvíľu ľudia si to rozmysleli a volili istotu. Čiže ja prijímam ten výsledok úplne s pokorou. Život ide ďalej. Mrzí ma to kvôli tomu, ako to dopadlo vo všeobecnosti, že teda zjavne to nebudú tie dobré roky Slovenska. Ale opäť všetko je v našich rukách aj do ďalších dní, týždňov a mesiacov. A netreba nejako teraz plakať nad rozliatým liekom, ale práve, že snažiť sa každý tam, kde sme a kde budeme robiť pre Slovensko a v mojom prípade pre ľudí so zdravotným znevýhodnením maximum, ktoré bude môcť. Predsa len ešte k tej politike sa vrátim jednou otázkou. Ono by bolo štandardné, keď po pandémii, plynokríze, vojne Ukrajine, inflácii, rastúcich cenách potravín vládne strany prehrajú. To tak je štandard, opozícia ich vystrieda. Otázka je, aká tá opozícia u nás je. Ale toto bolo taký dosť drvivý výsledok, lebo PSK nebolo súčasťou tej štandardnej opozície ani tých vládnych strán. Kde sa stala chyba? V čom podľa teba zlyhalo? Že ľudia, povedzme, dostávali, ja neviem, kompenzácie za plyn a tak ďalej a napriek tomu hovorili, aký sme chudobní, nič nemáme a vláda nič nedala a tak ďalej. Kde je podľa teba ten pes zakopaný, že takto absolútne sa zrútila tá bývalá vládna scéna? Tak ono úplne sa nezrútila, pretože niektoré z tých strán a niektorí z tých aktérov sú naspäť v parlamente a možno sú to skôr tí, ktorí aj nejakým spôsobom prispeli k tomu, že táto vláda alebo teda bývalá vláda nevydržala. Možno skôr aj voliči oceňujú nejaký typ politiky, ktorý nie je tak ani o obsahu ako o forme, čo tiež rešpektujem. Proste je demokracia, čiže každý si môže vybrať to, čo chce. A áno, v tom máte pravdu, že tie aj pozitívne výsledky, ktoré sa podarilo presadiť, aj to, že naozaj aj pri tej energetickej kríze išli kompenzácie aj počas covidu cez Kurzarbeit, proste ľudia dostávali finančnú podporu. Ja si uvedomujem, že nieka každý a nie možno takej výške, ako by si prial, ale vzhľadom aj na okolité krajiny neboli sme úplne tí najhorší, ale žiaľ tie hádky a celkovo tá forma vládnutia bola taká, že prekryla akékoľvek pozitívne výsledky a to mi je nesmierne ľúto, pretože bolo to o tom, ako sa kolegovia správajú, respektíve nesprávajú. Ja som stále mala pocit, že je to vec, s ktorou vieme pracovať, že dokážu potlačiť svoje emócie, svoje nejaké vlastné predstavy o sebe samých, ale zjavne to pri niektorých bolo silnejšie a nedokázali to a tým pádom tá pachuť pred tými voľbami bola, aká bola, výsledok je taký, aký je.
Ja mám veľmi rád film Bratov Koenovcov Táto krajina nie je pre starých a keby som to aplikoval na túto krajinu, Táto krajina nie je pre starých, pre chorých, pre nejakým spôsobom handicapovaných a pre iných. Je vyše 30 rokov od založenia štátu Slovenskej republiky a ešte viac je od novembra 89. Ako to, že mám stále tento pocit? A je to oprávnený pocit? Ja si myslím, že takto vo všeobecnosti sa to dá skonštatovať, ale faktom je, že ten štát tvoria ľudia. Práve, že mnohí tí ľudia, ktorí sa stretnú s takouto životnou situáciou, že sa im narodí dieťa so zdravotným znevýhodnením alebo opatrujú niekoho blízkeho, tak oni robia to, že zachraňujú tú povesť toho štátu a oni robia ten život tomu zdravotne znevýhodnenému ľahším a znesiteľnejším. Čiže áno, tento štát ako taký sa nespráva voči chorým, voči ľuďom so zdravotným znevýhodnením a iným nejako príliš láskavo a dokonca ani sa nespráva tak, ako by sa mal vo vzťahu k tým, ktorí sa o nich starajú, ktorí vlastne preberajú na seba tú úlohu toho štátu veľakrát. Ale musím skonštatovať aj to, že títo ľudia, s ktorými ja som mala možnosť sa stretnúť za tých 13-14 rokov v politike, sú naozaj ľuďmi, ktorí môžu byť pre nás všetkých inšpiráciou, ktorí vlastne fungujú aj napriek tomu, ako sa ten štát správa. A tým pádom to dennodenné prežívanie týchto ľudí je naozaj niekedy len vďaka ich vytrvalosti a ich odhodlanosti, ich láske a obete. A toto mňa naplňa istou nádejou, že proste ešte naša spoločnosť nie je úplne zatratená a verím, že časom si to uvedomia aj tí ľudia, ktorých sa táto téma netýka, že tu máme takýchto ľudí okolo seba, ktorí potrebujú podporu štátu, nie preto, že by nechceli robiť, ale preto, že nemôžu robiť a potrebujú, aby bolo o nich postarané. Takže ja verím, že časom sa aj tá väčšinová mienka zmení a postupne aj ten štát, rozumej politici, budú túto tému vnímať ako jednu z kľúčových a nie jednu, ktorá sa objaví možno pred voľbami, kedy sa nasľubujú hory doly a potom väčšinou sa na týchto ľudí zabudne. Mňa zaujalo to slovo obeť, lebo neviem, či cieľom je, aby sa čo rodič obetoval pre svoje dieťa, to tak by asi byť nemalo, ale keď sa vrátim k slovenskej spoločnosti, my sme jednou z najrovnostárskejších spoločností, možno s výnimkou Dánska, čiže nie je to ani tak o peniaze, skôr o povedzme tých prioritách, ako sme nastavení, ako si to aj teraz ty povedala. Prečo teda, keďže to naozaj nie je dneska už minoritná téma, však čo viem, deti z ADHD, inklúzia a tak ďalej, to sa týka mnoho a mnoho tisíc rodín a keď nie priamo, tak povedzme, že sused a tak ďalej, príbuzný. Napriek tomu to nie je väčšinová téma, prakticky to nie je téma. To je taký prívesok, taký pandant, že občas niekde to sa patrí na billboard nejakého vozičkára a podobne. Je to tak, že žiaľ, aj podľa štatistík nám pribúdajú deti so zdravotným znevýhodnením, pribúdajú odkazaní v dospelom veku, alebo teda tí starší, pretože áno, medicína ide teraz dopredu, to znamená, že niektorí ľudia, ktorí by už možno nežili, tak dnes vďaka liečbe alebo pomôckam ešte dokážu žiť, ale už potrebujú nejakú pomoc. Čiže tých ľudí odkazaných na pomoc pribúda. Napriek tomu, aj keď som ja prichádzala v parlamente z rôznymi témami, pretože keď sa bavíme o téme zdravotného znevýhodnenia alebo postihnutia, to nie je len téma sociálnych vecí alebo vzdelávania. Takisto o tom treba hovoriť, keď sa bavíme o kultúre, o dostupnosti kultúry, o pamiatkách, o vysielaní televíznom a tak ďalej. Čiže plnohodnotný život. Áno, presne, že to nie je ako keby, že len veľa ľudí má pocit, že je to redukované na nejaké sociálne dávky, ale o tom to nie je. Je to naozaj o tej dostupnosti bývania, o tom, že ten človek si nemusí, ja neviem, 24-48 hodín dopredu rezervovať miesto vo vlaku a aj tak mu ho potom nedajú, lebo teda je na vozíku a je s tým problém. Je to vec dôstojnosti toho života, toho konkrétneho človeka a jeho okolia. A toto je mravenčia práca, ktorá ja za tie 3,5 roka v parlamente bolo x zákonov, ktoré na prvý pohľad akoby nesúviseli so zdravotným znevýhodnením. Ale tým, že by sme sa hrabali vo všetkom, tak vlastne pod chvíľou sme prichádzali aj s pozmeňujúcimi návrhmi, ktoré vlastne upravovali ten ktorý zákon, alebo áno, potom aj možno niektoré vyhlášky, ale ktoré upravovali smerom, aby teda aj život zdravotne znevýhodnených a ich rodín sa zlepšil. A žiaľ, musím to skonštatovať, že v tom parlamente som sa v tomto, a nechcem povedať, že v boji, ale teda v tejto práci alebo v tejto téme veľakrát cítila osamela, alebo teda možno Ľudská Drábiková z Oľano, alebo ešte možno dvaja, traja poslanci, ktorí boli prítomní a ktorí teda podporovali tieto témy, ale necítila som taký ten drive ako pri iných témach, kedy proste 3 dni sa o nejakej téme rozpráva. Tuto väčšinou zbehla rozpráva
správa veľmi rýchlo. Na druhej strane aj spätne sa chcem poďakovať kolegom, že zahlasovali za tieto návrhy, aj keď tiež som už počúvala v nejakom okamihu, že čo tá Žitňanská zase chce, čo zase dala do parlamentu a prečo jej za to musíme hlasovať a koľko to bude stáť. A potom teda už mi aj odkázali, že už som si vyčerpala, hej, nejakú svoju, ja neviem, či teda boli nejaké kvótu. Nejakú kvótu, lebo áno, tie opatrenia niektoré stáli desiatky miliónov eur. Ale chvála Pánu Bohu, to zatiaľ ja môžem za seba povedať, že mňa sa to netýka, že ja som si neriešila niečo pre seba, hej, že chcem ja vyšší príspevok, alebo, ale tí ľudia, ktorí sa starajú o ľudí so zdravotným znevýhodnením, alebo aj samotní ľudia so zdravotným znevýhodnením, potrebujú, aby áno, sme niektoré veci aj dofinancovali, pretože dlhé roky, 10, 20, 30 rokov proste sa na to kašľalo. Takže áno, teraz to aj bolo tak, že niektoré opatrenia boli drahšie a ja pevne verím, že nebudú zrušené v dohľadnej dobe, pretože aj už o tom som čítala v médiách, že by mohli byť niektoré rozhodnutia prehodnotené. Takže ja dúfam, že sa tak nestane a že naozaj ten štát, o ktorom sme sa pred chvíľou bavili, rozumej teda politici konkrétni, ktorí nesú zodpovednosť teraz, nepristúpia k úkroku, že by tieto skupiny, ktoré nie sú zase až také početné, keď sa bavíme napríklad o tých neformálnych opatrovateľoch, že teda na nich by sme išli šetriť. No štát, to nie sú len tí vládni politici, lebo poviem jeden príklad. Napríklad bolo tu inklúzia, téma inklúzia, osobní asistenti. A som si všimol, že vlastne aj ty sa tomu venovala, upgradeovala si to kvôli tomu, že začali mať riaditeľia škôl, učitelia, prípadne dokonca rodičia, spolužiakov s tým nejaký problém, že tam nejaké dieťa má asistenta. To potom už nie je o tom nastavení a o tých peniazoch, to je o nastavení nás ako spoločnosti. Čo pre Boha tým ľuďom tak strašne vadí? Čím si to ty vysvetľuješ? Ja si myslím, že veľakrát je to aj o tom, že celkom nerozumejú, že presne o čo ide, nemajú dostatok informácií. Boja povedzme, že ich okradne ten asistent o ich dieťa a pozornosť, alebo neviem. Ťažko povedať, pretože veľakrát sú to možno aj také iracionálne obavy. Len z toho, že doteraz to takto bolo a prečo odrazu by to malo byť ináč. Alebo prečo to iné dieťa bude tam mať nejakého dospelého a čo keď to bude rozptýlovať pozornosť môjho dieťaťa, alebo sa bude venovať celkovo vyššia pozornosť tomu zdravotne znevýhodnenému na úkor môjho dieťaťa. Že je to možno aj v takomto duchu nejak interpretované. Preto mám pocit, že musíme veľa o tom hovoriť. Musíme ukazovať pozitívne príklady. Ak môžem ja ešte jednu príhodu z kampane, keď to nebude vhodné, vystrihni. Pohode. Keď ma podporil jeden mladý muž so zdravotným znevýhodnením, ktorý je na vozíku a má problémy s komunikáciou, ma podporil v rámci kampane na Facebooku, tak prišlo neskutočné množstvo hejtov, ale nie takých tých klasických, jak už býva v politickom zápase, ale veľa ľudí písalo a ho vyslovene ponižovalo a sa mu vysmievalo za jeho zdravotné znevýhodnenie. Je taká nejaká daň za tie doby bývalého režimu, kde boli nastrkaní do všelijakých zámočkov, kde sme ich vlastne nevideli, že čo sú to za ľudia vôbec? Veľakrát, áno, po 89. sme mali pocit, že koľko ľudí so zdravotným znevýhodnením je odrazu v našej spoločnosti a predtým akože neboli, alebo keď sme išli na západ, tak tam boli všade, tak sme boli takí, že fíha, no tak u nás nie sú, tam sú. Ale presne bolo to aj o tom, že boli izolovaní, že veľakrát nevychádzali z domu a teraz, keď aj vidíme, že sa angažujú, že sú to ľudia, ktorí veľakrát majú vysokoškolské vzdelanie, ktorí proste naozaj pracujú, ktorí si zarábajú, nie sú odkazaní na dávkach, ale už len to, že sú nejaký trochu iní, tak spôsobí to, že sa stanú terčom nejakého posmechu. A len dopoviem tú moju skúsenosť, že ja som vtedy veľmi rozmýšľala nad tým, že či napríklad to video stiahnuť z Facebooku, lebo zastavila som možnosť komentovať, lebo naozaj už som nestihala mazať také tie vulgárne a dehonestujúce rôzne komenty. A potom si hovorím, že ale prečo by som ho ja mala schovávať? Prečo by sa mali znovu schovávať, jak to bolo kedysi? Proste aj on má právo sa vyjadriť a môžem s ním súhlasiť, alebo niekto môže s ním súhlasiť alebo nesúhlasiť, ale akým právom bude on sa tváriť, že je niečo viac len preto, že ten druhý je zdravotne znevýhodnený. A to je aj to, čo ja by som do budúcnosti už kdekoľvek budem chcela nejakým spôsobom podporovať alebo robiť osvetu cez pozitívne príklady, cez poradenstvo, pretože naozaj títo ľudia sú veľakrát na okraji spoločnosti, možno ani nie kvôli zákonom, ale kvôli postoju spoločnosti ako takej. Keď by som zlosoval ten príbeh, ktorý si teraz hovorila, sme podľa teba zlá, neprajná spoločnosť? Nechcela by som paušalizovať, aj keď sa hovorí, že pomaly už človek závidí tomu druhému aj žalúdočný vred. Ale ja chcem veriť v dobro. Chcem veriť v to, že akokoľvek ľudia
sa prejavujú niekedy neláskavo alebo spôsobom, ktorý môže zraňovať. Takže na konci dňa toho pozitívneho je viac, len je ticho. Len proste možno sa bojí ozvať, alebo z nejakého dôvodu sa nechce ozvať, ale že to dobro tu je. A práve myslím si, že aj úloha aj politikov, ktorí sú aktívni, aj médií, aj vlastne všetkých, ktorí majú možnosť vplývať na verejnú mienku, je podporovať toto dobro a snažiť sa proste nepodporovať také tie neznášanlivé a dehonestujúce a dehumanizujúce postoje. Súhlasím, dobro tu je, len ono, teraz sa vrátim k tým peniazom, lebo je to aj o tom, že ja to vidím, že mnohé tie zamestnania sú vyslovene, že podcenené. Mnohí tí, ktorí majú, čo viem, že nejakým spôsobom postihnuté, alebo teda handicapované dieťa, tak sa musia obetovať tomu, dokonca aj svoj profesný život, a aj osobný, nielen profesný. Čiže to je úplne, že pod radarom, a to tiež nie sú obrovské peniaze, ale je to aj nejaký statusová vec, že ako by sme dávali najavo tým, ktorí majú tento typ problémov, alebo ich rodičom, alebo opatrovateľkám a ďalším, že vy vôbec buďte radi, že sme o vás zavadili, že tu ste, čo vlastne chcete. O tom teraz hovorím. No je to pravda aj v tom, a opäť z vlastnej skúsenosti, že veľakrát aj na koaličnej rade, keď sa hovorilo, ja neviem, keď prišli problémy s cenami energie a tak ďalej, tak školstvo, zdravotníctvo. A ja som sa vždy snažila teda do toho zakričať, že a sociálne služby, poskytovanie sociálnych služb, podpora tohto segmentu, že ako keby v tej aj medzi politikmi, ale ono to asi je len zrkadlo aj tej spoločnosti, že táto oblasť sociálna proste je niekde na úzadi. Veľakrát aj rozhodnutia z úradov práce, ktoré smerovali k rodičom, ktorí si žiadali o nejaký príspevok alebo predĺženie rodičáku a tak ďalej, bolo v tom duchu, že však vy si plníte svoju rodičovskú povinnosť. Vy sa máte starať o to dieťa, čo ešte chcete. No ale starať sa o zdravé dieťa a o dieťa so zdravotným znevýhodnením je teda dosť veľký rozdiel. A teraz nemyslím len čo do energie a celkovej námahy, ale aj financí. Však zabezpečiť terapie, rehabilitácie pre dieťa s viacnásobným zdravotným znevýhodnením, veľakrát je to, ja neviem, 300-700 eur mesačne, pokiaľ teda má chodiť cvičiť. Plus teda samozrejme je to záťaž na tú rodinu, pokiaľ ide elektrina, pohonné hmoty. Áno, napríklad, však sme riešili, keď hrozilo, že elektrina pôjde brutálne hore, tak ja som chcela vtedy, aby sme rýchlo zadefinovali skupinu ľudí, ktorých život je závislý na prístrojoch, na elektrine. No, trvalo to 4 mesiace, kým sa to vôbec podarilo dať dokopy, pretože poisťovne až tak veľmi nespolupracovali, až potom, keď som to riešila cez ministerstvo, sa to nejako pohlo. Ale tým, že bola zastropovaná tá elektrická energia, tak ministerstvo usúdilo, že netreba nejaké zvláštne kompenzácie týmto ľuďom, hoci tie ceny a vlastne tá inflácia, všetko išlo tak hore. A keď už máme raz zadefinovanú skupinu naozaj zraniteľných ľudí, lebo oni nemíňajú tú elektrickú energiu viac a majú stále teda vyššie tie účty oproti nám bežným. A ventilátory na život. Presne tak, na život, na zdravie. Čiže z môjho pohľadu toto je presne to, o čom všetci hovoria, že máme cieľene pomáhať, tak áno, tuto máme zadefinovanú skupinu ľudí, ktorí potrebujú našu pomoc, lebo oni vždy budú mať vyšší odber elektrické energie, nie kvôli bazénu, ale kvôli teda tým rôznym prístrojom a im by sme mali pomáhať. Len zatiaľ ako keby sa v tomto nejak nedarí to presadiť. A že ťa preruším, ale toto by ma zaujímalo z toho zákulisia, lebo ja chápem, že povedzme, môže to vypadnúť z toho veľkého radaru, keď to človek pozrie na celé Slovensko pri tých veľkých kompenzáciách plošných, ale keď je na to upozornený, čo tam trvá pre Boha 4 mesiace, veď prídem, zdvihnem telefón, niečo sa napíše, rýchlo sa zmení a do týždňa to hotové. No u nás akékoľvek vyhľadávanie údajov a teda nejaké prepájanie dát je peklo. Ja keď som ešte pred x rokmi chcela od ministerky Zvolenskej, ktorá bola ministerkou zdravotníctva, aby sa robila databáza detí, ktoré sa rodia so zdravotným znevýhodnením alebo do 3 rokov proste sú nejako diagnostikované, aby sme vedeli pre ne pripraviť či už špeciálne škôlky alebo škôlky a tak ďalej, všetky tieto podporné služby, tak ona mi na to odpísala, že čo ona má so školstvom, ona žiadnu databázu ako robiť nebude. A toto je ten postoj aj prečo vlastne všetko tak dlho trvá, lebo je tu brutálny rezortizmus. Každý rezort si striehne svoj budžet, každý rezort proste si drží tie svoje nejaké dáta. Pikoška napríklad ale je, že ani úrad práce a sociálna poisťovňa nemajú prepojené dáta. My naozaj sme, ja neviem, proste v 21. storočí. To je ten opis, ktorý rozfrckala bývalá vláda, myslím, Ficova. Stav je, aký je a keď má niekto pocit, že zo dňa na deň sa to dá urobiť, no nedá sa to celkom urobiť, ale áno, ja som tiež bola veľmi, veľmi nadšená alebo nadšenkyňa
toho, že poďme to rýchlo robiť. Bola som teda uzemnená s tým, že až tak ľahko to nejde. No nie je to tak ľahko, hovorím, na tieto údaje. My sme čakali 4 mesiace, lebo proste museli poisťovne si vybrať zo svojich zoznamov tých, ktorým boli vydané nejaké pomôcky. Čo ale, keď aj je vydaná tá pomôcka, ešte neznamená, že ten človek ju používa. Čiže ono, naozaj je to trolinku zložitejšie, ale tiež sa mi nejaví, že bolo potrebných, boli potrebné 4 mesiace na to, aby sa dala táto databáza dokopy. A je mi nesmierne ľúto, že sa s ňou nepracuje. Že presne toto sú tí ľudia, ktorým by sme mohli cieliť pomoc, ale zatiaľ je proste, neviem, niekde na ministerstve práce je tabuľka zriadená. To je niekde ako v Česku, teraz ich zaskočilo, že 14-ročné deti chcú ísť na stredné školy a nemajú dosť miest, ako by to pre 14 rokmi nevedeli, kde sa im tie deti narodili. Ale Peter Brajer, známy psychiater, hovorí, že veľkým problémom u nás je práve to, čo si teraz ty spomínala, že zdravotníctvo a sociálne veci sú dva rezorty. A poviem to napríklad, keď niekto kvôli, čo ja viem, ťažkým depresiám sa dostane do trvalej invalidity, má nejaký počet terapeutických hodín, poisťovňa si to veľmi stráži, ale invalidný a všetky tieto ostatné náklady bude znášať sociálna poisťovňa, preto to zdravotné poisťovne vôbec nezaujíma. Nebolo by dobre to nejakým spôsobom zlúčiť? A je toto nejaký extrém, čo máme my, alebo kde vidíš v tom riešenie? No ono, kebyže je naozaj vôľa spolupracovať, tak ako napríklad sme robili usmernenie k osobným asistentom na školách. To bola spolupráca medzi ministerstvom práce, lebo to je zodpovedné za osobných asistentov, a medzi ministerstvom školstva, lebo teda tí osobní asistenti pôsobia na školách. A hoci ministerstvo práce dalo negatívne stanovisko, keď som dávala tú novelu, veľmi nechceli, aby to prešlo, práve kvôli tomu, a v tom odôvodnení to aj bolo napísané, že čo oni majú s tým, že na školách potrebujú deti nejakú podporu, tak už keď to bolo prijaté, tak som ocenila ich prístup, že teda spoločne sme pracovali na tomto usmernení. V priebehu nejakého času teda bolo na svete a myslím si, že teraz môže veľmi pomôcť aj riaditeľom, učiteľom, aj rodičom týchto žiakov, aby vedeli, ako postupovať. Čiže tam, kde je ochota, tam, kde je vôľa, tak sa mi zdá, že sa to darí aj robiť, len je to vždy o tom, že niekto musí vyvolať túto potrebu. A tak, ako ja som sa snažila, aby sme prepojili ministerstvo práce a ministerstvo zdravotníctva ohľadom pomôcok na kompenzovanie ťažko zdravotného postihnutia, pretože tá situácia je taká, že keď potrebujete nejakú pomocku, tak najskôr musíte ísť do zdravotnej poisťovne, tí vám ju vydajú a potom po nejakom čase môžete pýtať od úradu práce príspevok na pomocku. A veľakrát sa stáva, že z tých zdravotných poisťovní tie pomocky zostávajú ležať v pivnici alebo niekde proste vozíky alebo načúvacie prístroje a tak ďalej, že nie sú úplne vyhovujúce. Čiže opäť, ak by sa urobila reforma toho, že zjednotíme proste ten postup, aby aj teda častejšie sa dostávali k tým pomôckam, lebo neexistuje, že dieťa, ktoré rastie, tak na vozíku 4, 5, 6, 7 rokov, proste, lebo však rastie, potrebuje väčší vozík. No, čiže tých príkladov by som mohla udávať množstvo a my sme tuto už ako keby rozbehli tú spoluprácu, len teda padla vláda a už sa v tom nepokračovala. Neviem, či sa v tom bude pokračovať. Čiže keď sa chce, myslím si, že dá sa. Sú potom aj riešenia také, že teoreticky sa môžu aj tie ministerstva pospájať, že môže byť spoločné ministerstvo. Tých riešení je niekoľko, ale ja to skôr vidím v tom mentálnom nastavení tých ľudí, ktorí proste dlhé roky takto pracovali a akákoľvek nejaká zmena im spôsobuje nie úplne príjemný pocit. No, znalci zase hovoria, že u nás je to nastavené tak, aby to odrádzalo záujemcov o rôzne sociálne dávky alebo príspevky, že musíš si naozaj obehnúť veľmi veľa dverí, dokonca na rôznych budovách až v rôznych mestách, aby si tak niečomu dopracoval, že je to tak nastavené, aby to proste odrádzalo od možného zneužívania. U nás je vôbec taký ten narratív, to sme videli pri rôznych tých hmotnej núdze niekde všade, že preboha, len aby to nám niekto nezneužil. Mýlim sa v tomto? Nie, je to absolútna pravda, že žiaľ, ako keby pri každej jednej téme, ktorú sme riešili, čo sa týkala nejakých príspevkov, vždy to bolo o tom, že no ale keď sa to bude zneužívať, tak my asi nevieme nastaviť úplne dokonalý systém, kde tí, ktorí to chcú zneužiť, to nebudú zneužívať. Proste tí, ktorí to budú chcieť zneužívať, to budú zneužívať akokoľvek to bude nastavené, a práve tí poctiví, ktorí nevedia proste chodiť medzi tými zákonmi a ja neviem si to vybaviť, tak na to budú doplácať. Čiže podľa mňa by malo byť oveľa adresnejšie, alebo teda respektíve tá pomoc by mala byť taká, že proaktívna od štátu smerom k tomu odkázanému.
A kľudne potom majme tie kontrolné orgány, ktoré ale napríklad budú kontrolovať aj rozhodnutia úradov práce, pretože ja som mala množstvo podnetov za tie roky a prípadov, kedy úrad práce zamietol nejaký príspevok na kompenzáciu odkazanému a keď teda sme pomohli napísať odvolanie alebo niekedy dokonca, však to išlo až na žalobu, tak odrazu sa všetko proste zmenilo a teda pripustili, že sa mýlili. A mne sa zdá, že v tom procese toho zamietnutia ten úrad práce nepostupoval, respektíve ten posudkový lekár nepostupoval správne, ale skôr ten koncový užívateľ, respektíve ten odkázaný, sa stane predmetom nejakej kontroly, než možno tí, ktorí postupujú na tých úradoch. A keď sa zriadovala inšpekcia v sociálnych veciach, tak ja som nesúhlasila s tým, aby teda bola zameraná kontrola na práve týchto opatrovateľov a osobných asistentov, ale teda, že ak v tom procese dochádza k zneužívaniu, lebo to bol ten dôvod, že prečo musíme mať inšpekciu vo vzťahu teda aj k týmto fyzickým osobám, lebo dochádza k zneužívaniu dávok, tak že v tom procese niekto rozhodne o tom, že tá dávka je vydaná, tak poďme sa pozrieť na ten proces. Ja by som si veľmi želala, aby proste tie inštitúcie viac smerovali k podpore tých ľudí a nie k ich nejakej, nechcem povedať, že šikanie, ale proste opakovanému kontrolovaniu. Hoci áno, bavíme sa o tom, že tie dávky niekedy sú aj zneužívané alebo tie príspevky, ale skôr to vytvára ten dojem, že proste ten štát aj to málo čo dá, tak bude 150 krát kontrolovať a namiesto toho, aby napríklad... Čo to predraží? Čo to predraží, ale ja by som si naozaj predstavovala tú pomoc štátu aj v tom, že keď sa stane, že sa narodí dieťatko alebo proste sa stane úraz a niekto zostane proste odkazaný na pomoc, takže nabehne ten štát a povie, že máte nárok na toto, toto, toto. Keď sa o ňo budete starať a budete ho polohovať, robte to takto, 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 že toto proaktívne... Sme v čerestvi sci-fi. Ale takto by to malo fungovať. No, to funguje takým tým CK princípom takej monarchie, že my sme vrchnosť a vy buďte radi, že niečo máte. Však to vidíme dnes a denne. Poviem klasický príklad, keď ja niečo dlžím nejakému štátnej inštitúcii, penále, penále, penále. Keď od nich niečo mám dostať, tak to je proste zadarmo, uverujem. Áno, veľakrát sa stáva, že proste ľudia, ktorí aj majú nárok na nejaký príspevok, tak z dôvodu dlhého posudzovania, nedostatku posudkových lekárov alebo tak, že čakajú na ten príspevok niekedy týždne, niekedy mesiace nad rámec teda tých lehôd. A áno, potom aj, že keď im ho priznajú, tak to dostanú spätne vyplatené, no ale z čoho majú žiť za tie mesiace? Čiže v tomto, hovorím, je tu strašne veľa roboty. Dennodennej, nielen v oblasti teda sociálnej alebo v školstve, ale aj inde, kde proste máme obrovské resty voči týmto ľuďom. A ja len pevne dúfam, že toto obdobie, ktoré príde, nebude o tom, že sa budú zbierať vrchnáčiky, lebo už ani tie sa nedajú zbierať, keďže recyklujeme fľaše. A že to nebude o zhoršení ich postavenia, ale o tom, že tá pomoc pôjde cielene a adresne práve týmto ľuďom, lebo oni ju potrebujú. Tak počúvam od ľudí, ktorí pôsobia v tomto sektore, aj to, že tie zákony nemáme nastavené až tak zle a otázka je tá aplikácia, respektíve kompetentnosť sociálnych pracovníkov. Opäť by som mohol uviesť veľmi veľa príkladov sociálnych pracovníčok, kolíznych opatrovateľiek a tak ďalej, kde to vidieť napríklad aj na tom platovom ohodnotení, na tom, na tej miere záťaže, kde to jednoducho nemôžu stíhať. Je to tak? Je to tak, aj keď opäť ja nechcem paušalizovať a hovoriť, že všetci v tom systéme sú zlí alebo zle si vykonávajú svoju prácu. Je tam množstvo naozaj že skvelých ľudí, obetavých, ktorí pomáhajú. Ale potom žiaľ, áno, aj vzhľadom k tomu, že tieto pozície nie sú až tak dobre platené, vzhľadom k tomu, že majú obrovskú agendu, tak ani objektívne nedokážu sa venovať toľko tým svojim klientom, koľko by mali, tak dochádza k tomu, že proste tá situácia je, aká je. Čiže celkovo oblasť, a teraz sa bavíme o sociálnych veciach, by potrebovala podstatne, podstatne viac finančných prostriedkov, aby práve tieto profesie boli zaplatené, aby tá podpora tým rodinám bola podstatne intenzívnejšia a aby aj samotné rodiny mali viac peňazí, aby opatrovateľky napríklad v zariadeniach nemuseli brať, ja neviem, ešte nejakú prácu popri tej jednej práci, aby vyžili, ale naozaj, aby dostali toľko, koľko proste by mali dostať za tú opateru, lebo však to je nesmierne náročné aj fyzicky, aj psychicky. A veľakrát majú čo, že 700 eur hrubom? No, že veľakrát naozaj ako keby máme pocit,
pocit, že však to je také samozrejme, že to je také pekné, že sa jedni o druhých postaráme, ale ono to nie je ani samozrejme a už vôbec nie je to pekné vo vzťahu k tým ľuďom, ktorí naozaj si zničia zdravie pomáhaním druhých a veľakrát nedokážu pomôcť potom svojej rodine ju zabezpečiť finančne tak, aby normálne žila. Čiže potrebujeme podstatne viac finančných prostriedkov. Hej. Tu sa dostávam k obľúbenej téme nastupujúcej vlády, a to sú mimo vládky, lebo opäť, čo viem, tak niektoré časti, segmenty, autisti alebo spomínaní svetielko na východe, to sú ľudia, ktorí v podstate držia častokrát ten systém alebo mobilné hospice, ktoré tiež takto fungujú. Keby to celé klaklo, povedzme, zrušením tej asignácie právnických osob, čo nám mimochodom navrhli odborníci z úradníckej vlády, čo by to znamenalo pre tento sociálny sektor, sektor zdravého dnes nevýhodnených a ďalšie služby? No, obávam sa, že by to naozaj mohlo spôsobiť škody, ktoré by sa dali ťažko už potom napraviť, pretože naozaj tieto organizácie, či už mimovládne alebo teda nadácie, suplujú štát v tom, že poskytujú finančné prostriedky jednotlivcom, či už na rehabilitácie, alebo celkovo aj vlastne sieť rehabilitačných zariadení, ktoré vznikli, že rodičia sa dali dokopy a niečo vybudovali, tak vznikli preto, že tie štát nedokázali poskytovať tieto služby, terapie, rehabilitácie. Čiže to, že tie deti so zdravotným znevýhodnením napredujú aj vďaka týmto zariadeniam. A ak by už nebola možnosť asignovať a celkovo by sa dostali do nemilosti mimovládne organizácie, tak vlastne nám časť zdravotnej starostlivosti skolabuje, sociálneho systému, určite proste vzdelávacie tiež, pretože áno, aj tam veľa vzdelávacích projektov funguje tak, že sú to mimovládne organizácie, ktoré doučujú, ktoré robia so sociálne znevýhodnenými deťmi a tak ďalej. Čiže to by bola obrovská rana pre našu spoločnosť a bolo by to niečo, čo podľa mňa by nás hodilo o x rokov dozadu. Potom je tých 7 rán egyptských. Keď si zoberieš všetky tie možné oblasti, ktorým sa venovalo do inklúzie, tie zopatrovateľky a opatrovateľov, aby to bolo vyvážené, kde vidíš také najväčšie achilovky z toho tvojho poznania, lebo máš nepochybne dobre zmapovanú celú túto oblasť? No, ja som tak za tie roky postupne otvárala rôzne témy a vždy, keď som otvorila niečo, tak sa mi otvorilo 10 ďalších. Matriošky. A presne tak, to znamená, že veľa vecí, ktoré máme pocit, že vyriešime jedným zákonom alebo ja neviem, nejakým nariadením, tak sa ukáže, že treba podstatne ísť hlbšie. A tých achilových piet žiaľ máme v našej spoločnosti alebo celkovo veľmi veľa. A v každej oblasti by som ich vedela nájsť. Jedna oblasť ešte, ktorej som sa začala venovať v tomto ostatnom období, bola paliatívna starostlivosť. Pretože aj keď sa bavíme o zdravotnom znevýhodnení, tak áno, môže niekto hovoriť, že ale však mňa sa to netýka, ale to, že človek tak sa týka každého, ale opäť nebola to téma, ktorá by v parlamente nejak rezonovala, dokonca hrozilo, že ten zákon neprejde, pretože SAS bolo proti, ale tak potom opozícia zahlasovala za. A tu vidím tiež veľké riziko toho, že keď sme sa snažili, alebo sa snažíme aj našu spoločnosť tejto oblasti nejako posunúť ďalej a pomôcť ľuďom, ktorí teda trávia posledné hodiny dní svojho života, pomôcť ich rodinám, pretože ono naozaj je to ťažká skúsenosť pre každého asi, ktorý cez to prejde, tak sa ukazuje, že proste stále ako keby ten štát alebo tí, ktorí o tom rozhodujú, že vlastne napríklad poisťovne, že koľko budú platiť za takúto starostlivosť, že tak nerobia. A to znamená... Hľadaš slova, ale ja to pomenujem úplne otvorene, lebo pre Boha to sa týka naozaj každého. Keď neumiera on, umrel niekto, otec, matka, zažil som to sám, viem, o čom hovorím. Čo to je za neľudskosť, nechápať toto? Možno je to preto, že ten hospíc zoberie toho zomierajúceho, aj keď nemá tie finančné prostriedky, aby si doplatil tú starostlivosť. Pretože hoci my sme nastavili, koľko by mali poisťovne hradiť za lôžko deň, tak nerobí tá poisťovňa, alebo respektíve poisťovne tak nerobia. To znamená, že ešte stále táto starostlivosť nie je úplne bezplatná, že ten umierajúci, respektíve jeho rodina by malo prispievať na túto starostlivosť, lebo ináč ten hospic aj napriek 2%, napriek grantom, napriek tomu, že zháňa sponzorov, proste nie je schopný utiahnuť tie náklady, lebo na jednej strane proste lekári si dohodnú so štátom, že budú mať vyššie platy, však v poriadku, keď je takáto dohoda v poriadku, len aj toto neverejné zariadenie, ktoré nedostane automaticky tie peniaze na tie platy, tak musí tie platy zvýšiť. To znamená, že musí nájsť spôsob, ako mať viac peňazí. Čiže len aby som to zhrnula, áno, dnes je ako keby luxusom umierať pokojne a obklopený láskou, či už teda v kamerách,
ramenom hospica alebo za pomoci mobilného hospicu doma, čo by bolo úplne super, keby aj tieto mobilné hospice boli viacej podporované, ale žiaľ sa tak nedie zo strany poisťovní a ja dúfam len, že časom aj toto sa zmení, pretože áno, nie každý má zdravotné znevýhodnenie, ale každý raz zomrieme a mali by sme mať možnosť my a naši blízky zomierať v pokoji, bez bolesti a obklopený proste láskou a nie niekde voľne pohodený v nejakom zariadení. No, možno je to o tom chápaní kríža a večného utrpenia aj na zemi, ale keď hovoríš o tých matrioškách, ktoré vedia prekvapiť, ja sa tiež trošku venujem tejto oblasti, o ktorej sa rozprávame ako novinár, ale asi najviac ma šokovalo a prekvapilo, keď som sa trošku pozrel, a to som sa naozaj len tak nakúkol, na tému sexuálneho zneužívania mentálne postihnutých. Kde som sa dozvedel aj to, že to sa deje, že sa o tom vie, že sa o tom vie dokonca v rodinách, v tých širších a tak ďalej, že to robia aj blízki ľudia, že to robia rôzni tréneri a neviem, kto všetci. A v zásade sa to nejako nehýbe. Dokonca boli aj rozsudky v Česku, aby som zase bol presný, že vlastne to ani nie je nejaký zločin, lebo ten človek si to neuvedomuje, tá obeť a neviem, čo všetko možné. Teba to prekvapilo, takéto informácie? Priznám sa, že prvýkrát, keď vôbec táto téma začala rezonovať, tak som bola prekvapená, lebo to je presne tak, ako po tom 89., keď odrazu tu boli ľudia so zdravotným znevýhodnením, tak sme boli prekvapení, že koľko ich je. Proste niektoré veci a niektoré témy ako keby ti nedopne, alebo že... A skôr tak, že či ťa prekvapil ten prístup, že vlastne vieme o tom, tolerujeme to, nechceme o tom počuť, nevysielajte to, nehrajte to, neriešme to, ono sa to nejako utrasie. No, ono treba si aj povedať, že ako ďalej s tým, pretože áno, ja som zažila, alebo respektíve počula príbehy aj ľudí so zdravotným znevýhodnením, napríklad na autistickom spektre, ktorý však v živote asi každý teda príde do štádia, kedy má nejaké sexuálne potreby. To znamená, že aj spracovanie sexuálnych potrieb ľudí so zdravotným znevýhodnením nebýva jednoduché v zmysle, že ani tí rodičia nevedia celkom, ako k tomu pristúpiť. Nikto im o tom dopredu nepovie. Čiže oni tiež len tak intuitívne potom idú. To je niečo také, ako v Česku bolo, také tie asistentky, ktoré mali pomáhať, potom sa to po nejakom veľkej medializácii zrušilo, lebo to nejak nevedeli uniesť spoločnosti. Sú rôzne potom, ako keby aj v zahraničí spôsoby, ako túto tému nejak uchopiť, alebo vôbec ako aj pracovať s ľuďmi a jak s nimi o tom hovoriť. U nás je to všetko v začiatkoch, že máme tému proste toho, že sú zneužívaní ľudia s mentálnym znevýhodnením, deti a tak ďalej, že proste nevedia sa brániť a o tom sa začína hovoriť a myslím si, že skvelú robotu robí Euka Gažová a ďalší, ktorí robia školenia, ktorí aj... Ako sa brániť, áno. Ako sa brániť, ako to vôbec identifikovať, ako to rozlíšiť od niečoho, čo môže byť úplne nevinné až po to, že teda naozaj dochádza k tomu zneužívaniu. A je to len tým, keď o tom budeme hovoriť a keď sa postupne aj konkrétne podozrenia budú nejakým spôsobom prešetrovať. A potom tu máme druhú veľkú tému a to sú samotní ľudia so zdravotným znevýhodnením, ktorí majú proste sexuálne potreby. Ako k tomu pristúpiť, aby nedochádzalo, ja neviem, k znásilňovaniu zase z ich strany vo vzťahu k rodinným príslušníkom. Že aby nedochádzalo k nejakej agresivite smerom k zamestnancom zariadení. Že celkovo mám pocit, že o týchto veciach sa málo hovorí a teraz nemyslím, že musí celá spoločnosť to riešiť, lebo určite... To je odbornej rovne. Presne tak, že je to vec skôr odborná ako to, aby ešte niekto to nejak nevhodne komentoval na Facebooku alebo kde a teda mal pocit, že on to vyrieši. Ale je to vec, kde naozaj by sme mali sa poučiť aj zo zahraničia a nájsť tie spôsoby, ktoré týchto ľudí ochránia a takisto ochránia aj ľudí, ktorí sú v okolí ľudí so zdravotným znevýhodnením, aby nedochádzalo k nejakým agresívnym útokom práve z tejto sexuálnej nejakej potreby. Samotní, ale aj tí rodičia, alebo aj tí zamestnanci majú problém o tom hovoriť a ja im rozumiem. Ja im rozumiem, že proste nie je ľahké pre matku priznať, že proste jej syn má nejaké potreby a teda, že niečo sa odohráva za štyrmi stenami. Je to veľmi citlivá téma. Je to veľmi citlivá a ja by som bola nerada, keby že potom opäť naša spoločnosť veľakrát má rada tej skrátky a všetci vieme proste, jak by sme mali hrať futbal a jak by sme čo mali robiť. Čiže aj tuto si viem predstaviť množstvo odborníkov, ktorí by to s radosťou nejak uchopili
A práve preto, že je to citlivé, je to zraňujúce, tak ja sama nechcem nejako verejne viac o tom hovoriť a skôr proste hovoriť o tom s ľuďmi, ktorí sú kompetentní a ktorí to na tej príslušnej pôde. Ktorí to vedia aj nejako urobiť tú koncovku, aby to tým ľuďom pomohlo a nie, aby to bola len nejaká senzácia, ktorá sa bude šíriť cez sociálne siete a médiá. Rešpektujem. Záverom, je niečo, na čo si najviac hrdá v tejto oblasti, čo bolo podľa teba takéto, že kľúčové, čo sa posunulo? Je viacero tých vecí, ktoré sa podarilo posunúť vo vzťahu k ľuďom so zdravotným znevýhodnením, kedy to boli veľakrát len podnety jednotlivcov, ktoré sa potom pretavili do noviel zákonov. A vybrať iba jedno z tých opatrení by bolo také, že neviem, akože také, ktoré stalo najviac, tak áno, to, aby sa nekratil príspevok na opatrovanie poberateľom dôchodkovej dávky, to stalo najviac, aj to, aby sa teda každému dieťaťu, ktoré je nezaopatrené a o ktorého sa stará opatrovateľ, aby bolo teda plus 100 eur, nie len tí, ktorí nepracujú, ale aj tí, čo pracujú, poberajú dôchodkové dávky. Čiže toto sú také asi, čo tak ľudia možno najviac registrujú, lebo tie peniaze sú vzácne v tejto oblasti, čiže asi to tak rezonuje, ale ja sa teším aj z toho, že už máme tlmočníkov do posunkového jazyka, ktorí sú úplne bežnou súčasťou aj tlačových konferencií alebo aj vysielania v televízii, v divadle, nejakých predstavení. Lebo keď pred tými 12 rokmi som Ivetu Radičovú poprosila vtedy premiérku, že či môžeme posunkovať jej tlačovky a ona súhlasila, tak žiaľ vtedy ani novinárska obec, ale ani tá verejnosť nebola taká, že hurá. Skôr to bolo o tom, že bože, kto to tam máva rukami a dajte ju tam nabok, nech nezavadzia. Čiže toto sú všetko také možno drobné veci, ktoré za tie roky, niektorým to trvalo veľmi dlho, kým teda sa nejako uplatnili u nás, niektoré sa podarilo presadiť rýchlejšie a ja som najmä vďačná za tých všetkých ľudí, ktorých som postretávala, že sme tak spoločne to mohli meniť a dúfam, že teda tá moja práca ešte bude v tomto smere pokračovať ďalej a uvidíme. Poviem tak nežentlmensky, nemladneme, ani jeden z nás, príde obdobie choroby, aj tá staroba. Neobávaš sa byť v tejto krajine stará, chorá, prípadne nejakými vážnymi diagnózami? A teraz nehovorím o nich samých, to je nešťastie ako také, ale tu a teraz, čo sa ti dostane? Práve preto, a ja som to opakovala v každom jednom mojom vystúpení v parlamente, že prosím vás, ak už to nechcete robiť teraz pre iných ľudí, robte to zo sebeckých dôvodov pre seba samých. Pretože raz budeme starí, budeme odkázaní, budeme chorí a budeme potrebovať tú pomoc. Čiže ja si veľmi prajem, aby začali politici a tí, ktorí rozhodujú, rozmýšľať aj v týchto intenciách, aby sme naozaj tú spoločnosť posúvali ďalej a aby sme pomáhali tým, ktorí to potrebujú. Čiže v tejto chvíli ja by som ešte radšej bola zdravá. Ja netakticky dodám, že neraz som bol svedkom toho, ako si tí politici dohadovali pobyty v zahraničných nemocniciach. Ďakujem za rozhovor, Jani Žitňanskej. Ja ďakujem za pozvanie. Počúvate podcast Ráno na hlas. Tak, to už je z dnešného Rána na hlas naozaj všetko. Pekný deň a pokoj v duši praje Brane Dobšinský. Všetky podcasty z spravodajského portálu Aktuality.sk nájdete na Spotify a v ďalších podcastových aplikáciách.